Ak majú manželia záujem o rozvod, je nevyhnutné podať návrh na súd. Jedine súd môže rozhodnúť o tom, či manželstvo spĺňa podmienky na rozvod alebo nie. Základnou podmienkou na rozvod je, že ich vzťah manželský nadobudol taký rozmer, že už naďalej neplní svoju základnú úlohu, čo je teda vytvorenie zdravého prostredia pre výchovu svojich detí. A vzťah manželov je natoľko trvalo a vážne narušený, že nie je možnosť na ďalšiu obnovu. V prípade, ak manželia majú maloleté deti, teda deti do 18 rokov, je vždy konanie o rozvode späté s konaním o úprave výkone rodičovských práv a povinností. Preto, ak maloleté deti v manželstve sú, sa rodičia v rámci rozvodu tomuto bodu nevyhnú a manželstvo spravidla nebude rozvedené, pokiaľ nie je dohodnuté alebo rozhodnuté aj o deťoch. Koľko bude rozvod stáť a koľko bude trvať, závisí najmä od vôle manželov spolupracovať v rámci rozvodu. S rozvodom im môže pomôcť advokát, ktorý ich bude zastupovať v rozvodovom konaní. Vždy môže zastupovať advokát len jedného z manželov, to znamená, mali by byť aspoň dvaja advokáti. Zároveň manželia môžu osloviť mediátora, ktorý im vytvorí vhodné podmienky pre komunikáciu, aby mohli dosiahnuť dohodu, čo sa týka samotného rozvodu, detí, majetku, výživného. V neposlednom rade osloviť špecialistu, ako je psychológ, aby im pomohol pochopiť, akým spôsobom nastaviť rodičovskú dohodu a čo ich deti cítia v rámci rozvodu, ako im možno uľahčiť. Súdne konanie je založené na právnom posúdení celého prípadu, či už čo sa týka samotného rozvodu, detí, výživného majetku. Mediácia je zameraná na záujmy účastníkov mediácie, preto celé hľadanie riešenia je postavené na týchto záujmoch a môže sa naozaj diametrálne líšiť od toho, akým spôsobom by rozhodol súd. Tým, že mediátor nemá vec rozhodnúť, nemajú právne posúdiť, má oveľa širšiu škálu možností riešenia. V zásade mediátor je zodpovedný za komunikačné fórum, za vytvorenie vhodných podmienok. Preto vie pracovať nielen s právnymi faktami, s dôkazmi, ale najmä s emóciami, s komunikačnými bariérami a tak ďalej a tak ďalej. Všetky tieto veci vie spracovať, eliminovať alebo teda správne nasmerovať a s veľkou pravdepodobnosťou vie doviesť manželov k reálnej dohode. Je potrebné si uvedomiť základnú vec, že rozvodom zaniká manželský vzťah, ale zostáva zachovaný vzťah rodičovský. Ten treba do budúcnosti nastaviť. Súdne konanie a súdne rozhodnutie vo svojej podstate v rámci konfliktného rozvodu nedáva manželom a rodičom riešenie ich sporu, dáva im len právne posúdenie a autoritatívne rozhodnutie. A vo veľa prípadoch ani toto súdne konanie a súdne rozhodnutie nevyrieši problém, ktorý manželia majú. V prípade, ale ak sú ochotní pracovať na mediácii a podarí sa im dosiahnuť dohoda, takáto dohoda, ktorá je v záujme a vôľou oboch manželov, oboch rodičov, im môže reálne poskytnúť riešenie ich aktuálnej situácie. Samotnými účastníkmi mediácie sú manželia. Deti v tomto prípade nie sú účastníkmi mediácie, aj keď z toho právneho hľadiska sa o nich rodičia dohadujú. Preto nie je vylúčené, že v rámci potreby zistenia názoru dieťaťa v závislosti od jeho veku, vôle, je možné, aby aj na mediácii toto dieťa vyjadrilo svoj názor, povedalo, čo chce, čo by malo záujem, aký má vôbec názor na celý rozvod a na celú situáciu rodičov. Je vhodné, aby manželia v rámci rozvodu mali za sebou minimálne konzultáciu s advokátom, ktorým zhodnotil situáciu. Je vhodné určite, aby boli zastúpení v prípade, ak idú do rozvodu bez dohôd, ale v prípade, ak dosiahnu rodičovské dohody a ďalšie súvisiace dohody, či už u mediátora alebo mimo takéhoto procesu, nie je nevyhnutné, aby na rozvode boli zastúpení, lebo spravidla sa zužuje toto súdne konanie na posúdenie vhodnosti zmluv a posúdenie vzťahu manželov. Čiže nie je z právneho hľadiska nevyhnutné byť na rozvodovom konaní zastúpený.
Nie je vylúčené, že na mediácii rodičia budú zastúpení advokátmi, je vhodnejšie ale, aby sa rodičia priamo osobne zúčastňovali mediačných konaní, aj keď vždy upozorňujeme, že aj na začiatku, aj na konci mediácie je vhodná a potrebná konzultácia s advokátom, ktorý na začiatku zhodnotí ich práva, povinnosti a možnosti a na záver posúdi, či vyjednaná dohoda je v najlepšom záujme či už dieťaťa, ale aj toho, ktorého klienta, ktorého advokát zastupuje. Ak manželia v rámci mediácie dosiahnu určité dohody, najmä rodičovskú dohodu a dohodu o výživnom, tieto dohody sú právne záväzné, ale podliehajú schváleniu súdu. Preto tvoria podklad pre súdne rozhodnutie a súd spravidla posúdi len, či neodporujú zákonu a či sú v najlepšom záujme maloletého dieťaťa. Mediátor sa spravidla nezúčastňuje súdnych pojednávaní a v zásade platí, že mediačné konanie je viazané zákonom mlčanlivosťou tak pre mediátora aj pre rodičov, či nebolo by odôvodnené, aby mediátor išiel na súdne konanie či už ako zástupca rodičov, na čo nemá kompetenciu, a už vôbec nie ako svedok, aby vypovedal o tom, čo sa udialo na mediácii. V závislosti od sporných otázok sú v mediácii nápomocní odborníci ako psychológovia, advokáti, ale aj znalci alebo finanční poradcovia, ktorí pomáhajú riešiť jednotlivé sporné otázky a tým pádom sa vieme ľahšie dostať k riešeniu. S rozvodom priamo súvisí aj následné rozdelenie majetku manželov po rozvode. Takúto dohodu o rozdelení majetku je možné platne uzavrieť, ale až po samotnom rozvode. Nie je ale vylúčené, že manželia si už v procese rozvodu, alebo teda pred samotným rozvodom, prejednajú, akým spôsobom si predstavujú majetok rozdeliť. Toto všetko na mediácii je možné.